Vážené dámy, v ďalšom udeľovaní výročných cien Kinema Film roka 2008, čo znamená, že dnes sme sa tu zišli takto pekne všetci opäť po roku a budeme hodnotiť alebo predstavovať to najlepšie, čo sa dostalo do slovenských kín v roku 2008. Pripomínam, že to je všetko od januára až do novembra, pretože pravidelne sa Kinema Film roka organizuje a koná takto začiatkom decembra. Tu na Medzinárodnom filmovom festivale Bratislava práve ste mali možnosť vidieť zostrih toho najlepšieho, teda čo sa samozrejme na Slovensko dostalo. Štvrtý ročník Filmu roka je realizovaný najčítanejším slovenským filmovým médium Kinema.sk a prináša niekoľko zmien. Hlavne teda v počte kategórií, čo je veľmi pozitívne, že sme sa oproti minulému roku opäť trošku rozrástli a bude tých kategórií trošku viac. Napriek tomu sa to budeme snažiť stihnúť všetko v rekordnom čase a preto teda poďme rovno na prvú kategóriu. Reklamná kampaň roka 2008. Nominácie: spoločnosť Itafilm za filmy Hancock, Quantum of Solace. Spoločnosť SPI International za filmy Asterix a Olympijské hry a Let's Dance 2. Spoločnosť Tatra Film za filmy Madagaskar 2 a Batory. O udelenie ceny v kategórii reklamná kampaň roka 2008 v oblasti filmu poprosím senior copywritera z reklamnej agentúry roka Istropolitana Darcy, pána Michala Pastiera. Dobrý večer. Vítajte. Dnes sa páči, tento mikrofón je váš. Dámy a páni, filmoví fanúšikovia, dnes mám tu ohromitánsku megačesť predstaviť vám ocenenie portálu kinema.sk v kategórii reklamná kampaň roka 2008. Ktorú získala... Toto bolo veľmi zaujímavé, dneska naozaj je to 100% viac cien ako minulý rok a naozaj dostane to spoločnosť, ktorá dokázala to, že moji rodičia boli naposledy v kine na Titanicu spolu a išli aj tento rok, takže víťazom sa stáva distribučná spoločnosť SPI International a distribučná spoločnosť Tatra Film, takže gratulujeme. Prosím pani Zuzanu Pavlovu a takisto pána Petra Nováka, aby prišli sem k nám. Nech sa páči, my samozrejme srdečne gratulujeme. Tak, jedna bude pre vás, samozrejme máme pripravené dve ceny. Nech sa páči pár teplých slov. Dobrý večer, prajem. Ja som teda zo spoločnosť London Film, v kampani teda Batory a Madagaskar 2. A chcem veľmi pekne poďakovať autorom, ktorí nás nominovali a veľmi si vážim túto cenu hlavne pri filme Batory. Ďakujem. Ja som za spoločnosť SPI International. V podstate táto cena patrí hlavne mojim kolegyňam, ktoré teda robili tie kampane. A teda ja by som chcel poďakovať všetkým, ktorí majú radi filmy a teda hlavne portálu Kinema.sk. Ďakujem.